Pre všetkých, ktorí na dovolenke alebo aj počas letnej sezóny chcú byť radšej na vode ako na suchu, odporúčam paddleboardy Zraleigh rady F1, F2 alebo ešte väčšia F3. Tieto paddleboardy umožňujú pripnúť sedačku a máš tak kajak. Ak si sedačku nepripneš, máš paddleboard, ktorý však môžeš použiť aj ako rodinné mólo, pretože má veľmi dobrý výtlak. A v neposlednej rade je tu závit, kde sa namontuje windsurfový klb a tým pádom je možné uchytiť windsurfovú plachtu. Takže kúpou jedného paddleboardu získavaš 3 športy v jednom. Paddleboardy Zraleigh rady F sú naozaj komfortne široké a preto sa ich nemusí bať začiatočník na paddleboarde ani začiatočník na windsurfe alebo ten, kto by chcel kajakovať. Nosnosť paddleboardov je veľmi veľká a pokiaľ hľadáte paddleboard napríklad aj na to rodinné použitie, vozenie detí, odporúčam paddleboard Zraleigh F2, ktorý je dlhší a naozaj sa tam zmestí viacej sediacich zadkov. Vďaka svojej dĺžke paddleboardy Zraleigh rady F veľmi dobre klžú po vodnej hladine. V strede sú široké a stabilné a tak sú predurčené aj na dlhšie výlety pre náročnejších paddleboardistov, ktorí radi pádlujú viac a potrebujú paddleboard, ktorý je efektívny, ale zároveň komfortný, aby sa im počas jazdy neroztriasli nohy. Bez problémov je možné paddleboardy zobrať aj na more, pretože majú zdvihnutú špičku, tzv. Rocker, alebo na divokú vodu, na zvlnené rieky, či bez problémov si zajazdiť na windsurfe, zapádlovať alebo zakajakovať na jazere, ktoré je najbližšie k tvojmu domu. Ak hľadáš kajak, paddleboard alebo windsurf, môžeš sa obzrieť po paddleboardoch značky Zraleigh rady F. Odporúčam F1 a F2. Výnimočnosť tohto paddleboardu je nielen v priaznivej cenovke, v cenovej hladine okolo 500 €, ale aj dvojvrstvovej technológii Fusion, ktorá je ľahká, je moderná a zároveň je paddleboard veľmi pevný a dlhšie vydrží. Pokiaľ máš obavy o svoju bezpečnosť, že by si paddleboard mohol náhodou nejako poškodiť, Zraleigh pri tomto modeli má 2 ventily. To znamená, že tie paddleboardy majú 2 nezávislé komory, každá sa fúka samostatne na rovnaký tlak 15 PSI, čo veľmi oceňujem, pretože paddleboard je veľmi pevný a uniesie bez problémov aj ťažších jazdcov. Ako som už spomínal, na paddleboarde je možné aj kajakovať, aj windsurfovať, aj paddleboardovať a teda dostávame komplexný balík s neskutočnými možnosťami. Výbava paddleboardu Zraleigh rady F je ďalšia kapitola v našom videu a bude fakt dlhá. Na špičke sú to samozrejme bungee laná, ktoré umožňujú pobrať náklad, vždy sa hodí nejaká voda, plutvy na potapanie, veci na prezlečenie v suchom vaku alebo ďalšie veci, ktoré si potrebujete so sebou zobrať na paddleboardový výlet. Keďže sa jedná o paddleboardy rady Touring, ktoré sú určené aj na dlhšiu plavbu a dlhší pobyt pri vode, tak táto guma sa nachádza aj v zadnej časti paddleboardu. Ďalej sú to vpredu 2 ručky. Tieto ručky sú veľmi komfortné, pokiaľ vezete na paddleboarde dieťa. Dieťa tuto môže pohodlne sedieť alebo čupieť a držať sa tých rúčok. Potom ten jazdec stojí niekde tuto, aby mali ťažisko zhruba v strede. Je to veľmi praktické, obzvlášť keď ste fanúšikom vodných športov, pádlovania a vodáctva, chodíte na dlhšie trasy a môžu sa vyskytnúť pred vami nejaké pereje, akých je na Hrone alebo Váhu, čo sú také najviac jazdené slovenské rieky, tak takýchto perejí tam nájdete neúrekom. Ďalej, niekoľkokrát spomínané D-krúžky, ktoré sú 4 a slúžia na uchopenie kajakovej sedačky, takže z paddleboardu sa dá veľmi rýchlo spraviť kajak. Závit na klb windsurfovi odporúčam používať kardanový klb, ktorý nájdete v našej ponuke, ktorý nevytvára zbytočný tlak do paddleboardu. Ďalej je to mäkčená pena,
ktorá je tzv. Diamond Skin, kosoštvorcová, vybrúsená. Veľmi dobre drží, nešmýka sa, ale zároveň aj pohodlná, keby ste na pedalboarde sedeli alebo ležali. Samozrejmosťou je transportná ručka na nosenie pedalboardu pod pazuchou. Ďalej tu vidíme ventil, ktorý fúka, alebo pomocou toho ventilu sa nafúkuje stredná komora na 15 PSI. Ďalej je to spodný ventil s veľkým manuálom, ktorý fúka tú obvodovú komoru na 15 PSI a samozrejmosťou je očko na pripevnenie poistného povrchu alebo líšu. Zo spodu pedalboardu nájdeme potom jeden sliding box v zadnej časti a druhý v strednej. Tá plutva stredná sa dáva vtedy, pokiaľ by ste pedalboard používali ako windsurf alebo s krídlom, s winglom, aby sa o mnoho lepšie stúpalo proti vetru a aj začiatočník mohol vyraziť, učiť sa a vrátiť sa naspäť. Pedalboard Zirey F1, F2 a F3 má ešte po bokoch na dne ďalšie dve malé fixné plutvičky, ktoré zlepšujú jazdné vlastnosti, napríklad pokiaľ pedalboard používate v morských vlnách alebo na tečúcej dravej rieke.